Ahojte ľudia, dnes tu točím s kamarátom Šimonom Rivals. A kto myslíte vyhral, lebo my ideme proti sebe bojovať. Tak dúfam, kto myslíte, že keď ja vyhrám, dajte like a keď on, tak dajte odber. Tak ideme na to. Takže dajme toto. Village, jo. Takže pekne si dám snajperka, toto a mikrofón. A ideme. Som zvedavý, kde je. To je moja snajperka. Chytujem ho. Mám malo životov. Ne, tak. A mám ešte život. Ešte môžem ísť. Tak. Tak. Tak skús ma hitnúť. No. Ja to. Ja nechci stopať, ticho. A povedz čas, ticho buď. Povedz. Mamo, konečne. Tak, zase si dám toto. A idem. Ja som spadol z mapy. No, tak nič, ale aj tak vyhrám. Možno. Tak som zvedavý, že Šimo teraz zabije. A. No, neviem. Som spadol zasa z mapy. Ešte jeden bod a Šimon vyhrá. Tak teraz idem použiť moju skríž. A už som tu. Skríži. Logika. Tu ma nikto nenájde. Ja už ma našiel. Ja som spadol z mapy. Tak Šimon vyhral, tak nič. Ja to na vás poviem, a nebudete sa mi otočiť. Tak nič. No, tak teraz pôjdeme spolu. Tak, kde je? A nejaký typ chce ísť so mnou. Daj ready. Jo, ideme proti nemu. Tak, túto novú mapu dáme. No, dobre. Nová mapa. Dobre. Tak, snajperka. Toto a jump. Chytujem ho. Šimon, poď. Tu je.
On pôjde po mne, tak ja mám obranu. Rýchlo, preč. Ne, ma zabil. Nás dvoch. Tak si dám toto a idem. On stojí, či nie? Zasa ma zabil. Lucis sa volá. Jako Lucius. Tak, toto. Dobre, máme to. Šimon Midášek vyhral. Sme spolu, tak dám si RPG. Toto. A čo to je? Tak ja ani neviem, čo som chcel. Tak nič. Mám RPG. RPG je dobré. Jako snajperka. Tak idem pomôcť Šimonovi. Opa. Na dve hity ho zabijem. Tak 1 a 2, možno aj 3 iba. Tak, lebo musím sa trafiť. Už som ho mal. Kde je? Mám ho! Mám to. Máme to. 2-1. Vyhrávame. Kde je? Tu je. On má bombu na zemi. Už ma skoro zhodil z mapy. Je to mal? Nič. Tak nič. Ne, som zomrel. Tak ja už viem, ako som dostal zbraň. Už to viem. No. Tam je, áno. Tam. Daj si snajperku. Snajperka. Hitni ho. Tak nič. Lucis vyhral 2-2. Tak už viem, ako som chcel. Takže snajperka, toto, nôž na skrnot. Kde je? Ne, ma som zabil. On hrá na počítači, ten Lucis. Tak ideme. Hitujem ho. Ne, ma zabil s nožom. Tak, tento nož a granát. Tak, toto a takto. Kde je? Takže ty máš plné životy, takže počkaj je to. Sa sám zabil. Či ma zomrel, tak to je iba moja nádej. Mám ho. Alebo on sa zabil?
Neviem. Obidve máme snajperky. Tak ideme. Poďme takto. S týmto smerom. Ja už ich poznám. Oni vždy chodia tačiato. Kde je? Tam je. Mamo. Mám plno hapek, takže mňa nezabíja. Mamo. Som ho zabil ja. Tak, no. Šmrda si ho zabil. Nie. Diači. Tak. Ja už ho poznám. On takto chodí. Áno. Zabijeme ho. Snajperka do ruky. No tak nič. No to bolo od tohoto videa všetko, tak ahojte a pozerajte môj kanál. Ahojte, som Mitašik.